začína 8.8.2014. Môžete ho pozerať každý piatok o 8 na televízii JOJ. Tešíme sa na vás. Je to seriál o susedských vzťahoch. Ahoj! Dlho som ťa nevidela. Nezajdeme na kávičku a umývaní schodov. Je to seriál o sedení na kávičku. Prosíte si niečo? Áno, 2 presa poprosím. A my sa pozrieme. Je to seriál o nezmyselných hádkach. Ty máš našu mikinu! A ty nie! Nekonečných aférach, ktoré sa nezmestia ani do 10 sérií.